Raz mal Boh Otec fantastický, originálny, jedinečný nápad. Napadlo ho, že stvorí deti rôznych veľkostí, tvárov a farieb. Dal im rôzne dary, talenty a povahy. Deti sa svojim charakterom a tvorivosťou podobali na neho. Veď napokon to boli jeho deti. Prvé vzal svoj štetec a začalo maľovať nádherné západy slnka na oblohe a hory na zemi. Namaľovalo dokonca srdiečka na otcovú tvár. Boh Otec sa na tom veľmi zabával. Potom začal tvarovať ďalšie dieťa a dal mu dar spievania. Najprv Boh Otec spieval okolo neho a ono potom zaspieval otcovi. Najprv spievali veľmi hlasno a potom veľmi potichu, ako dážď. Potom stvoril ďalšie dieťa a dal mu dar tanca. Boh Otec s ním tancoval a točil sa s ním dokola. A dokonca sa k ním pridali aj ďalšie deti. Potom stvoril ďalšie dieťa a dal mu modrú loptu, aby sa s ňou hralo. Boh Otec si s ním hádzal loptu a celé hodiny sa spolu hrali rôzne hry. Potom sa dotkol ďalšieho dieťaťa a stvoril ho, aby veľmi rýchlo bežalo. Boh Otec sa s ním naháňal po lúkach a lesoch a niekedy sa dieťa aj skrylo, ale on ho vždy znovu našiel. Ďalšiemu dieťaťu dal lásku k vode a naučil ho plávať. Potom spolu plávali a potápali sa v oceáne a obdivovali nádherný podmorský život. Otec Boh ukazoval dieťaťu vtipne vyzerajúce ryby, ktoré stvoril, a dieťa sa smialo. Všetci boli šťastní a spokojní s tým, ako ich Boh Otec stvoril a aké nádherné dary im dal, až kým neprišiel nepriateľ a nezačal im šeptať do ucha a hovoriť im, že tie dary, čo majú iné deti, sú lepšie ako tie, čo dostali oni. Začali si navzájom závidieť a kradnúť si dary a začali nenávidieť svoje dary, ktoré dostali od otca. Satan im povedal, že Boh je na vine a že on vôbec nie je dobrý. Povedal im, aby odišli s ním a aby zabudli na to, čo im Boh Otec hovoril o každom z nich. Nepriateľ im narozprával o otcovi klamstva a prinútil deti, aby od neho odišli. Keď Satan zistil, že sú ďaleko od Boha, tak vzal deťom všetky ich dary, čo deti veľmi rozplakal. Dokonca im aj ublížil a vzal preč každý ich smiech, radosť a lásku. A oni sa začali na seba hnevať. Bolo to hrozné. Potom si ale spomenuli na to, ako radi sa hrávali s Bohom Otcom a začali volať o pomoc. Boh Otec počul ich plač a opýtal sa svojho syna Ježiša, či pôjde deti zachrániť od Satana. Ježiš prišiel a znovu naučil deti, ako milovať druhých a uzdravil tých, ktorí boli zranení. Nepriateľ sa nahneval a povedal, že deti sa nikdy nemôžu vrátiť k otcovi kvôli tomu, čo urobili. Ježiš povedal, že on by zomrel za deti, aby oni mohli byť slobodné. Satan sa smial a povedal svojim zlým, aby zabili Ježiša,
a myslel si, že Boh Otec im teraz už nemôže pomôcť. Ale dievčatá a chlapci, Božia láska je silnejšia ako akákoľvek nenávisť. Ježiš zomrel, ale za 3 dni znovu ožil. Potom Ježiš povedal Satanovi, aby im vrátil, čo im ukradol, a Satan musel vrátiť Ježišovi všetky dary, ktoré deťom vzal. A potom Ježiš vykopol diabla von. V ten deň všetci oslavovali. Ježiš vrátil späť deťom to, čo im dal Boh Otec. Deti boli také nadšené, že začali vytvárať nádherné veci. Ale to najlepšie na tom bolo, že Ježiš urobil pre deti cestu, aby sa znovu mohli vrátiť k Otcovi. Božie deti sa objali a plakali spolu s Otcom, ďakovali mu, že ich miloval, aj keď od neho odišli, a poprosili ho, aby im odpustil. A on to samozrejme veľmi rád urobil. Bola to skvelá párty. Otec dostal svoje deti späť. Všetci tancovali, jedli, spievali a objímali sa. Uuuu!